V nedeľu 17. mája sa v Zárieči uskutočnil slovenský pohár v cyklotriále. Cyklotriálový klub Záriečie a Slovenská cyklotriálová únia usporiadali uplynulý víkend preteky slovenského pohára v cyklotriále, ktoré sú zároveň nomináciou na majstrovstvá sveta pre jazdcov Slovenskej a Českej republiky. Je to jeden z pretekov viackolového seriálu. Podujatie finančne podporilo aj Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Slnečné počasie prispelo k dobrým výkonom. Súťažilo sa v 8 kategóriách. Hlavne kategória senior a elita, kde sú vlastne reprezentanti slovenskí. No a potom sú to detské kategórie, pustím Benženy, minime, to sú vlastne žiaci. Sú to preteky aj pre pretekárov, no bez licencie nie celkom, ale pre takých voľných, ktorí si chcú zazdiať aj ako rekreačne. Trať vlastne my tu už máme skúsenosti 18 rokov s týmto športom, takže trať je dlhá asi 1500 metrov. Pretekári mohli ľubovoľne absolvovať všetky sekcie. Prekážok je tu celkové pre tých elitných jazdcov 8, pre tie deti je to 6 sekcií a tá najťažšia je, myslím, tu nás za tou dráhou, tu je vlastne trať, ktorá ide na Moravu a do Prahy a za tou dráhou sú také extrémne veci, ktoré sa ťažko niekedy na to aj díva, ako skáče na bicykli. Máme tu ešte jednoho veľmi dobrého jazdca Petra Muzigu a Michala Špáka, tak myslím si, že aj ukážu divákom, čo je to za šport, aj teda sami si preveria svoje síly. My tu máme majstrov sveta Petra Muzigu, Petra Bartáka, Jana Šidlíka, no samozrejme aj z tých mladších máme veľmi dobré dievča, Táňa Aničková, ktorá je majsterka Európy a dosiahla už aj iné úspechy. Pre víťaza sú pripravené poháre, no a sú aj nejaké finančné odmeny. Je to slovenský pohár a kvalifikácia na majstrovstvá sveta, je tu veľa českých jazdcov, tak tá konkurencia je dostatočná, dokonca prišli 2 Španieli, takže máme taký, a ešte niekoľko poľských jazdcov, tak celkom taká dobrá konkurencia. V kategórii elit vyhral podľa očakávania majster sveta Peter Muziga. Na najvyšší stupeň v kategórii senior vystúpil český reprezentant David Herka. Tomáš Kalus obsadil 6. miesto. V kategórii Benjamin skončil nádejný slovenský talent Samuel Hlavaty na peknom 4. mieste. Ani dievčatá sa nedali zahambiť. Kristina Sikorová v kategórii VZ a Erika Hlavata v kategórii VB nedali mužom žiadnu šancu a obidve získali 1. miesto. Pre zranenia neštartovali favoriti Peter Barták, Jan Šidlik a Tatiana Janičková.